Ahojte, poďte so mnou na zelené pleso. Ja som tu prvýkrát, takže ja ešte neviem, ako to tu vyzerá. A nachádzame sa v Tatrách a má to trvá 3 hodiny aj 20 minút, ale uvidím, ako to mne bude trvať. Možno aj menej a možno viac. Teraz máme prvú prestávku a už ideme tak 40 minút a možno aj viac. A natočím vám to hore. A už ide? Hej. Ale teraz už pôjdeme trochu aj do stupáku. No a aby ste videli, aký kopček ideme. Fakt, že iba taký malinký. Tak už sme skoro hore a toto je najkrajšia túra za môj život. A úplne sú tu nádherné kopce. A blázem ako píla, idem, šlapem, matka a časom. Podľa môjho oblečenia nevyzerá, že je to až taká, že by tu bol sneh alebo dačo, ale ako vidíte, tu je ešte strašne veľa snehu vo Vysokých Tatrách. Až naozaj. Teraz už sa blížime ku chate, už ju tam aj vidíte. A my sme teraz tuto stretli takú malú lištičku, ona mi úplne že takto prebehla. A to sa volá líška Eliška. A to tu nádherné. A tam dokonca, to síce tam nevidno na kamere, ale tam liezli dvaja ľudia takí. Asi sa idú lyžovať. Tak malo nám to trvá 3 hodiny 20, ale nám to trvalo 2 hodiny a pol hodinu. Takže sme dobrí. A teraz taká malá odmena. Tu som si kúpila taký pomarančový džúsik a tu mám chlebík. A je to dobré. A je to tu úplne nádherné, pozerajte. A ináč ukážeme vám aj zelené pleso, len ono je zamrznuté. Tak nebudete úplne vidieť tú zelenú vodu. Teraz vám to tu trochu poukazujem. Ukážem vám aj zelené pleso, ale že to je chata na zelenom plese. Tuto dole je zelené pleso. Ono je ešte, pozrite, aké zamrznuté. Ale tu dole je trošku rozpustené. A je to veľmi pekné. Ale fakt, že veľmi. A ešte skúsim ísť trošku aj dole. Chcem sa pozrieť spoločne dole a ukážem vám to všetko zblízka. Takto. Nádhera. Tu je chata a teraz vám ukážem to pleco. Nechcem padnúť dole. Mám tu ten taký mostík, kde si môžete kľudne na ňom posedieť, občerstviť sa na ňom, ale určite sa môžete občerstviť aj v tej chate. Aj tam sa to dá. Počkaj, teraz vám to ukážem. Tak. Úplne kryštálovo čistá. Úplne vidíte na dne. Ako keby to ani žiadna voda nebola. Ale ako vidíte, tu už zamrznuté. Teraz už sme na začiatku, kde sme začali natáčať video, ale už aj
vám poviem, že už konečne sme tu. Aj so hodinovou pauzou na chate nám to trvalo 5,5 hodiny a až 18 kilometrov sme prešli. A ja už si idem iba spať. Ahojte, ahojte, naozaj, ja už musím ísť spať. Som taká unavená, akože je to dobré, nádherné, ale musíte mať dobrú kondičku. Tak ahojte a uvidíme sa pri ďalšom videu.